Dobrý večer. Dnes otvárame cyklus relácií, v ktorých budeme po malých kúskoch, po malých kvapkách odhaľovať tajomstvá, ktoré súvisia s každým z nás, milí diváci. Lebo život je naozaj jedno veľké mystérium, jedno tajomstvo. Stretávame sa v ňom s mnohými vecami, ktoré si nevieme vysvetliť. Už je to raz tak, raz sme hore, raz sme dolu, zmieta nás to zo strany na stranu a my si myslíme, že to je ako keby náhodou, len tak, samo od seba. To, o čom budeme hovoriť, predpokladá nezaujatosť, otvorenú myseľ a ochotu zamyslieť sa nad samým sebou. Mnohí z vás možno to, o čom tu budeme hovoriť, budete počuť po prvýkrát. A preto je dobré, keď sa trošku stíšime, zamyslíme a budeme spolu rozostierať to, čo nás všetkých zaujíma. Pomáhať nám v tom budú hostia. Doktor Ivan Rusnák, kandidát vied, primár interného oddelenia nemocnice s poliklinikou v Liptovskom Mikuláši. A doktor Emil Páleš, kandidát vied, filozof a religionista, šéfredaktor časopisu Sofia, čo je štvrťročník pre aplikáciu duchovných hodnôt v praxi. Dobrý večer, páni, vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Nebýva zvykom, aby sme hneď na úvod nechali slovo samotným hosťom, aby sa predstavovali. Urobme tentokrát výnimku vzhľadom na výnimočnosť relácie. Prosila by som, keby ste o sebe povedali pár slov. Pracujem ako internista 30 rokov na oddelení, kde sa liečia vnútorné choroby. Vidíme denne ľudskú bolesť, utrpenie. Vidíme prichádzať ľudí, tešíme sa, keď odchádzajú v zlepšenom stave. Ale vidíme aj pacientov, ktorí prichádzajú znovu a znovu. Vidíme aj odchody z tohto sveta. Stretávame sa s okamihom smrti. Je to práca radostná na jednej strane, keď sa nám darí. A na druhej strane je tu vždy niečo, čo vedie k istému nepokoju a hľadaniu. Prečo je to tak? Prečo sa nám pacienti vracajú? Prečo to ich teličko nevieme dať tak do poriadku, aby už ďalej nechorelo? Musíme si uvedomiť, že človek prichádza s telesnými ťažkosťami, ale zároveň je to aj uzlíček bolestí, trápenia, smútku, žiaľu, niekedy zlosti, závisti i nenávisti. A keď mám úprimne povedať, to je práve oblasť, ktorá ma v posledné roky veľmi zaujala. A som presvedčený o tom, že práve v tejto oblasti budeme musieť hľadať, aby sme sa pohli ďalej. Aby sme boli zdravší, aby sme pochopili skutočné príčiny chorôb, budeme musieť, a o tom som presvedčený, venovať sa i duši človeka. Ste takým citlivým spôsobom vlastne otvorili tematiku, ktorej sa dnes budeme venovať, a síce duchovným príčinám chorôb, ale ešte pán Páleš má slovo za seba, nech sa páči. Tak ja som pôvodne absolvoval matematicko-fyzikálnu fakultu, ale potom som pracoval v rôznych takých takom hraničných odboroch na pomedzi kybernetiky, psychológie, jazykovedy. Viedol som výskumný tím na akadémii, ktorý sa venoval umelej inteligencii. A tie posledné roky ale sa vzhľadom na určité také sľubné výsledky, ku ktorým som sa dostal, a aj vzhľadom na to, čo si myslím, že je potrebné vzhľadom na aktuálnu situáciu, sa venujem takému samostatnému výskumu v oblasti, ktorá by sa dala nazvať duchovnou vedou. No, každému človeku sa hneď ponúka otázka, čo to je duchovná veda. Tak keby som mal heslovite povedať, že čo to tá duchovná veda je, tak ona historicky nadväzuje už zhruba na Tomáša Akvinského, pretože už on povedal, že tá zjavená duchovná pravda nesmie byť v rozpore s rozumom, alebo aj na Goetheho, pretože to bol nielen básnik, ale aj taký zvláštny prírodovedec. A tiež na Rudolfa Steinera, čo bol vynikajúci švajčiarsky taký filozof. Metóda, v ktorej tá duchovná veda spočíva, je spojenie tej empiricko-racionálnej metódy vedeckej v spojení s inšpiráciou, s intuíciou, s týmito schopnosťami, ktoré vlastne v tej pravej vede pri tých skutočných objavoch vždy sú. A
ide o to, že existuje cesta, ako možno zušľachťovať morálno-poznávacie duševné vlastnosti človeka tak, že je schopný sa prepracovať k objektívnemu a vedeckému poznávaniu aj tých vecí, ktoré nie sú merateľné prístrojmi. A obsahom tej duchovnej vedy teda je to, že okrem tých prírodných zákonov v tom materiálnom vesmíre existujú aj v tom našom duchovnom univerze nejaké zákony, ktoré sú rovnako objektívne a aj životu dôležité, tak ako tie hmotné zákony. Takže tým konečným výsledkom je vlastne a úlohou tej duchovnej vedy premostiť ten materiálny vesmír, tú prírodu a ten náš duchovný vesmír, medzi ktorými dnes zdanlivo zýva taká neprekonateľná priepasť. Priamo ste ma navnadili na takú otázku, ktorú si človek kladie už od čias, alebo od okamihu, keď začína uvažovať. Kto som? Prečo som prišiel na túto zem? Ja to zovšeobecním. Kto je to človek? Viete, no skúsim. Budem sa to snažiť povedať veľmi prosto a jednoducho. Skúsme sa zamyslieť do nasledovných analógií. My bežne povieme, to je môj dom. Do domu vôjdem, výjdem. To je moje auto. Do auta nastúpim, vystúpim. Ale presne takisto hovoríme, to je moje telo. Ja ale dobre viem, že ja nie som môj dom. Ja nie som moje auto. Ja len môj dom a moje auto používam. Skúsme si raz uvedomiť v tomto zmysle, že ja nie som toto moje telo. Ja toto moje telo len používam. Ja som ho dostal ako najcennejší a najdôležitejší nástroj na putovaní tu, v tejto časti nášho stvorenia, aby som práve vedome začal chápať to, čo hovoril pán Páleš, zákony života. Je veľmi cenný nástroj, máme sa oň starať. Ale uvedomme si podľa toho, čo som hovoril, že ja nie som moje telo. Ja ho len používam, ja doň prichádzam a z neho odchádzam. Odchádzam z neho vtedy, keď hovoríme, človek zomrel, v okamihu telesnej smrti. Prichádzam v dobe, keď maminka očakáva dieťatko, v dobe prvých pohybov. V tejto dobe od do používam toto nádherné zariadenie, ktoré mi má pomáhať. Nutí to k zamysleniu, pán Páleš, že by ste to určite chceli doplniť po svojom. Tak ja to poviem z tej mojej strany. Immanuel Kant povedal jednu prekrásnu vetu. Hovorí, že dve veci ma vždy znova naplňujú úctou a obdivom. A to je hviezdne nebo nado mnou a morálny zákon vo mne. A v tejto krásnej vete je skryté viac, než sa zdá na prvý pohľad. To nie je len taká analogia, lebo tie naše staré národy a predkovia, oni si predstavovali človeka nie tak ako my dnes, ako nejaký len biologický mechanizmus a stroj, ale mali to vedomie, že človek je niečo ďaleko viac, že človek je duchovná bytosť, že má vznešený pôvod, že má pôvod vo hviezdach, že je spätý s celým tým kozmom, že skutočne medzi tým morálnom v človeku a tou nádhernou hviezdnou oblohou je tu akási tajomná súvislosť. A to zaujímavé je, že my dnes sa častokrát prepracujeme akoby opäť k podobným výsledkom, ako hovorili tie staré múdrosti. Napríklad Carl Gustav Jung, psychológ, ktorý sa dostal veľmi ďaleko, upozornil výborne na to, že ľudská psychika nie je len nejaký taký beztvarý obláčik, ale že má konkrétnu štruktúru, že sú v nej tie tzv. Archetypy, pravzory, určité konkrétne síly v určitých vzťahoch. A hovorí, tieto archetypy sú mocné sily, my ich nemôžeme ignorovať alebo len tak potlačiť, s tými sa musí počítať. A Jung skúmal napríklad alchýmiu a prišiel na to, že vlastne tá alchymická symbolika, ten ich symbolický jazyk vlastne vyjadruje tými symbolmi rôzne jednotlivé duševné procesy v ľudskej psychike. A že vlastne títo starí ľudia, oni vedeli
A na tom sa zhodovali všetky tie staré múdrosti, že v ľudskej psyche fungujú určité princípy, zákony, ale tie isté princípy, zákony fungujú aj v ľudskom tele, ale aj vonku v okolitej prírode a aj na tom hviezdnom nebi. Čiže napríklad z toho dôvodu tí alchymisti označovali rovnakou značkou napríklad určité duševné vlastnosti, nejakú veľkorysosť alebo takú vznešenosť, označovali takou značkou krúžok s bodkou v strede. Ale tou istou značkou označovali v ľudskom tele srdce a krv, tou istou značkou označovali v prírode povedzme nejaké rastliny, ale aj na nebi slnko, aj povedzme zlato v ríši minerálov. No ale my dnes prichádzame na to, že zlato, keď sa podáva človeku určite zlaté soli, že ovplyvňuje srdce a krvný obeh. Prichádzame na to, že povedzme výskyty infarktov sú v korelácii s cyklami slnečnej činnosti, že slnko pôsobí na srdce, na imunitu krvi. Prichádzame na to, že sme také tie rastliny, čo sa klasicky označovali takto, že hromadia v sebe zlato ako stopový prvok. Alebo iný príklad, označoval sa kedysi vždy rovnakou značkou mesiacom, aj mesiac na oblohe, aj striebro, aj v tele plodivé schopnosti, vlastne plodnosť, aj určité duševné vlastnosti, fantázia, receptívnosť, také ženské vlastnosti. No opäť my zrazu prichádzame, chémia a tak ďalej, biológia, že striebro urychľuje podané menštruačnú periódu. Že v prírode u zvierat sú tie rozmnožovacie aktivity v súlade s fázami mesiaca, že pri splne sa obyčajne pária vodné zvieratá a tak ďalej. Alebo ešte jeden príklad pekný. Označovalo sa Marsom a Venušou sa označovali určité mužské tie asertívne, odvážne vlastnosti, ale aj železo. A Venušou sa označovali ako princíp ženské určité jemné vlastnosti, ale aj meď. No a čo neukáže dnes analýza, že skutočne muži majú v krvi viac železa a ženy viac medí. Čiže my vlastne ide o to, že my dnes inými cestami vedecky prichádzame častokrát na podobné veci, ktoré tí naši predkovia už čiastočne vedeli, ale vedeli to nejakým iným spôsobom. A to je to zaujímavé, pretože oni nemali ani ten mikroskop, ani tú skúmavku a predsa to vedeli. No, to, čo ste vy teraz povedali, tak mi hĺbšie, priznám sa, osvetľuje pojem duchovnej vedy. Bola to taká kontemplácia všetkých týchto súvislostí v konkrétnych príkladoch.